Čaute, vítajte u ďalšieho videa. Dneska som tu ja, Isi. A toto je druhé video na mojom novom kanáli a je to, hádajte s kým, je to teraz už s hosťom, ideme spolu domov a je to Zenvin. Čaute! V okuliároch. Takže ešte nevideli. No, videli. Už ale na mojom kanáli nie, tak iba na tvojom kanáli, keď si išiel do Trenčína. No. A ja už som mal našu šokatu. Viete, no, on ukazoval v jednom takom videu fantu, no, a hovoril, že mal šokatu, no tak a ja už som ju mal. Takže tak. Čo nám ešte povieš? Dáme hororovú hru. On hrá Five Nights at Freddy's. Ukáž to. No viete, to je taká hra, kto to nepozná, že tam musíte strážiť takých plišákov, niečo také a to s kamerami musíte strážiť a keď vám zdrhnú, no tak už ich nebudete mať na kamere a oni vás tak vás vystrašia a tam sú také noci. Lenže ja som si to kúpil, takže ja mám nekonečnú energie a mám aj taký radar, že vidím, kde kto je. Cheaty. On používa cheaty. Dobre, no tak toto by sme mali koniec. Dalo by sa povedať vlogu. Rozlúča. Čaute! Čau. Do ďalšieho videa. Možno zem. Pravdepodobne v stredu. A dneska asi s takým nebudem. A možno budem. Pôjdeš von? No hej, asi. Tak vonku sa stretneme spolu. Ja mám písomku. No tak pôjdeš alebo nie? No asi neviem. No tak ok. Tak ahoj! Čau. Čaute, vítajte u ďalšieho videa. Dneska som tu ja, Isi. A toto je druhé video na mojom novom kanáli a je to, hádajte s kým, je to teraz už s hosťom, ideme spolu domov a je to Zenvin. Čaute! V okuliároch. Takže ešte nevideli. No, videli. Už ale na mojom kanáli nie, tak iba na tvojom kanáli, keď si išiel do Trenčína. No. A ja už som mal našu šokatu. Viete, no, on ukazoval v jednom takom videu fantu, no, a hovoril, že mal šokatu, no tak a ja už som ju mal. Takže tak. Čo nám ešte povieš? Dáme hororovú hru. On hrá Five Nights at Freddy's. Ukáž to. No viete, to je taká hra, kto to nepozná, že tam musíte strážiť takých plišákov, niečo také a to s kamerami musíte strážiť a keď vám zdrhnú, no tak už ich nebudete mať na kamere a oni vás tak vás vystrašia a tam sú také noci. Lenže ja som si to kúpil, takže ja mám nekonečnú energie a mám aj taký radar, že vidím, kde kto je. Cheaty. On používa cheaty. Dobre, no tak toto by sme mali koniec. Dalo by sa povedať vlogu. Rozlúča. Čaute! Čau. Do ďalšieho videa. Možno zem. Pravdepodobne v stredu. A dneska asi s takým nebudem. A možno budem. Pôjdeš von? No hej, asi. Tak vonku sa stretneme spolu. Ja mám písomku. No tak pôjdeš alebo nie? No asi neviem. No tak ok. Tak ahoj! Čau. Now, bad boy, are you ready for the bass?